Minulý týždeň na stretnutí s poslancami Európskeho parlamentu odznela veta. Predstava, že by mafia mala záujem o východné Slovensko, je absurdná, pretože tam nič nie je. Tak ja som sa tam bol pozrieť. A zistil som, že aj v Chmelove žijú ľudia. Aj v Giraltovciach žijú ľudia. Aj v Stropkove žijú ľudia. Je to priam neuveriteľné, ale na východe, aj v Havaji žijú ľudia. Aj v Medzilaborciach na východe žijú ľudia. Aj v Habure žijú ľudia. A na Slovensku stále platí dvakrát meraj a raz rež.